Volám sa Eve a toto je moja rodinka, Krúdovci. Sme v tejto jaskyni už celú večnosť. 3 dní to predsa nie je večnosť. S touto rodinou je. Mami, odchádzame. Mami? Stále žijem. To vidím. Nikdy sme nemali možnosť zistiť, čo je vonku, lebo náš otec má jedno pravidlo. Všetko nové je zlé. Nikdy sa neprestaň báť. Čo sme ale netušili, bolo, že náš svet sa zmení. Do jaskyne! Pozor! Toto by ste fakt mali vidieť. Pôjdeme tam. Nie? Kde to sme? Netuším. Oci? Nechaj to na mňa. Ideš, oco, poď ho, daj mu! No. Mne sa to páči. Som Ľudo. A to je Pažo. Kuchár, diskutér, navigátor. Čauko. Navyše vie držať gate. Musíme odísť. Svet zaniká. Čo? Všetko, na čom teraz stojíme, bude preč. Ja tomu hovorím koniec. Potrebujeme jaskyňu. Pomôžem vám. Poďte so mnou. Zvládneme to, otec. Krúdovci držia spolu. Okrem vás dvoch. Prečo to toľko trvá? Musíme si pohnúť. Volám tu topánky. Sú úžasné! Kde mám nohy? Pnú! Do jaskyne! Sledujte, jaskyňa s jazykom. Brutálne! Čo je to? Oheň. Hej, páli ma to! Schovaj sa pred tým vo vysokej suchej tráve!